Páni, včera sa stretli traja najvyšší ústavní činitelia, prezident, predseda parlamentu a premiér. Ak ste čakali, že prinesú nejaké výsledky, že prinesú nejaké konkrétne riešenia a závery, tak ste na veľkom omyle. Priniesli iba zopár fotografií z týchto sále slovenský národ, slovenský ľud nenaje. Takže naozaj znovu sme boli svedkami mlatenia prázdnej slamy. Ľudia čakajú, z čoho zaplatia účty. Rodiny čakajú, ako uživia svoje deti. Máme 1 milión ľudí, ktorí sú na hranici chudoby. Mladí ľudia nevedia, či budú mať bývanie a mohol by som venovať pozornosť ďalším problémom, ktoré majú napríklad seniory s drahými liekmi, ktoré ich stoja niekedy aj stovky eur mesačne. Kým oni riešia svoje fleky a svoje neshody v koalícii, ľudia na Slovensku trpia. A toto je najväčší problém, ktorému sa nevenuje táto vláda. Nevenuje sa tomu ani minister financií Kamenický, lebo po 3 zbabraných konsolidáciách naozaj ukázal, že je neschopný a jediné, čo môže urobiť, je odstúpiť z postu ministra financií. KDH aj napriek tomu tieto chvíle alebo tieto mesiace, keď nebola schôdza Národnej rady, pripravovala svoje návrhy na zákony, ktoré budú pomáhať ľuďom. Jeden z prvých a dôležitých zákonov je zákon, ktorý by urobil poriadok v poplatkoch pri liekoch. Spomenul som, že mnohí seniori musia platiť drahé peniaze pri liekoch. Musia platiť dokonca peniaze za to, že sa objednajú u lekára. Čiže urobiť poriadok v poplatkoch v zdravotníctve je to najdôležitejšie, čo môžeme urobiť pre chudobných ľudí, ktorí sú na Slovensku. Ďalší zo zákonov je veľmi dôležitý a ten sa bude venovať mladým ľuďom. Regulácii a sociálnych sietí je určite zákon, ktorý výsostným spôsobom pomôže mladým ľuďom, pomôže rodinám a tomu sa chceme venovať. Mladí ľudia a deti sú ľahkou korisťou pre predátorov, ktorí fungujú dnes na sociálnych sieťach, ktorí fungujú na internete a majú namierené práve na mladé zraniteľné duše. Ďalej máme dôležitý zákon na zlepšenie dostupnosti detských psychiatrov. Predstavte si, že na Slovensku ich je iba 30. Áno, to číslo neklame, je presne také. 30 psychiatrov pre mladých ľudí je naozaj málo. Toto treba zmeniť, treba posilniť legislatívu, treba pripraviť financovanie takýchto lekárov. Jedným z najdôležitejších zákonov, o ktorom hovoríme nepretržite 2,5 roka, je zákon o regulácii na hazard. Teraz, keď prebiehajú majstrovstvá sveta v hokeji, ste svedkami toho, ako 95% reklamy, ktorá je počas zápasov majstrovstiev sveta, je práve reklama na hazard. Áno, 35 reklám počas jedného zápasu. Vy si nemôžete počas prerušenia zápasu pozrieť dokrutky alebo replay, zábery z akcií našich hokejistov. Musíte pozerať reklamu na hazard. Musíte pozerať na to, ako máte zadarmo free spiny. Musíte pozerať na to, ako častokrát aj bývalé osobnosti svetového hokeja robia reklamu na hazard. V mladých ľuďoch treba budovať hrdinstvo, statočnosť a fair play, nie návyk na hazard. My sa tejto téme budeme venovať a venujeme sa a nenecháme ju takto. Ja som navrhol aj predsedovi Národnej rady v nedeľnej diskusii, že mu náš návrh zákona kľudne posunieme, nech ho predloží Hlas, keď si myslí, že KDH je nehodné predložiť takýto zákon. Chceme pomôcť ľuďom na Slovensku a je nám jedno, kto ho predloží, my za takýto zákon zahlasujeme. Pre nás je dôležité, aby sme sa venovali mladým rodinám, korupcii a tomu, aby mladí ľudia naozaj mali záujem žiť, ostať, bývať, pracovať na Slovensku, nie niekde v zahraničí. Túto zodpovednosť, ktorú má v rukách táto vládna koalícia, dávno premrhala a ušli z tejto zodpovednosti. Nekonajú to, čo majú, a preto najlepšie, čo môžu urobiť, je, aby čím skôr položili túto vládu, lebo konsolidácie, ktoré
boli počas týchto 3 vln konsolidačných balíčkov, urobili naozaj veľmi, veľmi zle. Ďakujem pekne. Nechám teraz ešte priestor na vaše otázky, prípadne aj konkrétne niektorých našich členov predsedníctva, prípadne poslancov. Nech sa páči. Dovolíte, Petr Mielik, Kanál 1. Ja sa chcem opýtať na tie poplatky u lekárov, či ešte stále platia to, čo hovoril pán Stachler, že chcete zrušiť. Lebo to je 25% príjmov tých ambulancií. Ďakujem, pán Bielik, za otázku. My sme sa už videli aj vo vašej relácii a vysvetľoval som vám, že KDH nechce zrušiť poplatky, chce ich upratať. A náš návrh zákona hovorí o tom, že chceme, aby štát alebo vlastne regulátor jasne zadefinoval, aké poplatky budú legitímne, tak ako sú legitímne doteraz. Ak niekto ide a chce mať potvrdenie o držaní nejakej zbrane napríklad, tak ide a vlastne za takúto službu si zaplatí samozrejme a toto my nechceme v žiadnom prípade zmeniť. Rovnako ak idete si dať povolenie na vodičák, tak takisto bude to spoplatnená služba. Čo chceme ale, aby boli jasne zadefinované, aby bol zoznam týchto služieb, ktoré budú platené, aby bola stanovená maximálna cena a aby to urobil regulátor, to znamená nariadenie vlády. No a plus chceme, aby všetky ostatné veci, ktoré sa dotýkajú zmluvných lekárov, to znamená lekárov, ktorí pracujú pod zmluvou s zdravotnými poisťovňami, tak aby si tieto služby vlastne konzultovali s poisťovňou, aby neprenášali tieto poplatky na ľudí, pretože to nie je fér. A ak chcú ďalej si vyberať dodatočné poplatky alebo vykonávať služby, na ktoré nemajú zmluvu s poisťovňou, tak aby ich robili v doplnkových ordinačných hodinách. Čiže ja to zhrniem ešte raz, KDH nie je za to, aby sme plošne zakázali akýkoľvek poplatok, sme za to, aby sme poplatky upratali, aby každý jasne vedel, za čo má platiť, pretože to nie je poskytovanie zdravotnej starostlivosti. A ak si niekto chce prednostne objednať nejakú službu, ak si niekto chce prednostne objednať nejaký výkon, ktorý nehradí zdravotná poisťovňa, tak mal by sa potom obrátiť na doplnkové ordinačné hodiny. Ešte môžem, kolegovia, a platí tam aj to, že tam chcete zaviesť inštitút nejakého agenta, ktorý bude odhaľovať to, že lekári majú poplatky, ktoré nemajú mať? Nie je to žiaden agent, aby sa verejnosť ani odborná nezlakla. Je to vlastne kontrola pod utajenou identitou a vlastne hovoríme o tom, že my máme viaceré regulačné mechanizmy v rámci tohto zákona. Ten najdôležitejší je ten, že ak nejaký poskytovateľ napriek takémuto zákazu v ordinačných hodinách dá blok za zdravotnú starostlivosť, ktorú inak hradí zdravotná poisťovňa, či už čiastočne alebo úplne, tak zdravotná poisťovňa mu bude povinná tento výkon preplatiť späť. Počas ordinačných hodín hovorím, nie doplnkových, ale počas ordinačných hodín. Toto je základný ten kontrolný mechanizmus a áno, máme tam aj mechanizmus tej utajenej identity, ale tá slúži na to, aby sme prakticky zabránili, aby sa vyberali napríklad alebo robili služby bez bločka, pretože aj toto sa stáva a bola tu obava, že ak by sme napríklad takýto ochranný mechanizmus nezaviedli, tak prakticky lekári prejdú z tej funkcie, ktorú majú teraz, že dávajú blokové poplatky do toho nezmluvného, alebo teda neblokového systému. A na to, aby sme tomuto vedeli zamedziť, tak je tu na takáto alternatíva. Ale každopádne toto nie je niečo, čo ide teraz ako nejaká metla na zdravotníkov. Ide o to, aby sa vydávali bloky za veci, ktoré sa urobia. No takto, to nebude hocikto. Samozrejme budú musieť mať na to povolenie. To povolenie bude vydávať VUCka na základe určitých podozrení, ktoré sa budú opakovať. Sú lekári, ktorí sa správajú, a teda tá je drvivá väčšina, ktorí sa správajú slušne a bez bločka vlastne zdravotnú starostlivosť neposkytujú, ale potom sú takí, ktorí to robia pravidelne a permanentne a my nemáme doteraz možnosť, ako ich nejakým spôsobom postihovať. Čiže my tu vlastne len dávame väčšiu právomoc vyšší území celkom, aby vedeli zasiahnuť aj proti takýmto zdravotníkom. Ja by som sa opýtal, ono to asi nebude utajená identita, ale falošná identita.
Pozrite sa, toto nie je nič špecifické, akože pod utajenou identitou sa vlastne takýto, nazýva sa to po anglicky mystery shopping, deje aj v iných oblastiach ako medicíne. Ak chceme, je otázka, že čo chceme vlastne na Slovensku. Či chceme tolerovať tento systém, ktorý tu nám máme, alebo chceme mať legitímne možnosti, ako do tohto systému zasiahnuť. A ja ešte raz opakujem, a my chceme to ešte raz argumentovať, toto nie je namierené voči lekárom. Väčšina lekárov si vykonáva svoju činnosť zodpovedne a poctivo a dáva bloky, ale pre tých, ktorí permanentne porušujú toto pravidlo, že za svoju službu vydávajú bloky, tak proti ním potrebujeme mať nejaký nástroj. Toto je jedna z možností. Len preto som sa pýtal, že keď dojdete k doktorovi a budete mať utajenú identitu, tak vás ani nezoberú. Že musíte mať kauč. Nejako musíte byť. No samozrejme, ale takto, že toto bude riešené na základe nejakého potvrdenia alebo povolenia. To by musí vydávať VUCka, že má nejakú indíciu. Na základe tejto indície sa dohodne s takouto osobou, ktorá pod utajenou identitou vlastne príde ku lekárovi, vykoná sa určitá služba a potom sa legitimuje, že to je vlastne kontrola na základe indikácie, ktorú mala vyšší územný celok. Neviem, akým iným spôsobom, pozrite sa, je to prvé čítanie, ja dúfam, že to prejde ďalej a my sme otvorení samozrejme celý tento systém ešte nejakým spôsobom vylepšiť. Ale KDH je jedinou stranou, ktorá prichádza s nejakým riešením. Ja tu ešte raz opakujem, my tu máme 3 roky túto vládu a doteraz s riešením na poplatky nikto neprišiel. Stále sa tu rozpráva dookola, že treba niečo urobiť, ale nič sa neudialo. A KDH je jediná strana, ktorá prichádza s nejakým riešením a my sme otvorení odbornej diskusii. Ak niekto má lepší názor, ak niekto má lepší návrh, ako to urobiť, nech sa páči, poďte diskutovať. Toto je náš návrh. S týmto návrhom ideme do parlamentu a chceme, aby sa o tom rozprúdila diskusia, pretože už sa nechceme na to pozerať. Medzi nami stojí kolega, ktorý má manželku, ktorá je na invalidnom dôchodku a prednedávno mu telefonovala s tým, že odchádzam od lekára a lekár mi povedal, že jej mám dať 150 eur. Že mu mám dať 150 eur. Mala som pri sebe v peňaženke 20 eur. Musela ísť do bankomatu, vybrať 150 eur a priniesť lekárovi. Je toto férové? Toto férové vonkoncom nie je. A preto si myslím, že má to byť regulované, má to byť riadne povedané, koľko stojí aký zdravotný úkon a nemôžu byť takto invalidní dôchodcovia, ktorí majú 400-eurový dôchodok, platiť 150 eur mesačne u lekára. To je prvá vec. Nemôže sa stať, že príde občan k lekárovi a ten je pod vplyvom alkoholu. Musí byť regulačný mechanizmus na to, aby vyšší územný celok vedel naozaj skontrolovať lekára, či je riadne v službe, či má ambulanciu tak, ako má mať, či má poplatky v poriadku, či nevyberá peniaze, či už tak, ako povedal kolega Stachura, bez bločka, alebo vyššie, ako by mal vyberať. Čiže treba upratať poplatky, treba ich zregulovať tak, aby si ich mohol dovoliť, aby si mohol dovoliť lekára a zdravotnú starostlivosť, ktorá je riadne štátom platená, hradená cez poisťovne, aj bežný občan, ktorý má ten najnižší dôchodok. Nemôže sa stať, že naši najchudobnejší dôchodcovia a ľudia, ktorí celý život budovali túto krajinu, zrazu nemajú na lekára, nemajú na základnú zdravotnú starostlivosť. A toho sme svedkami a v tom chceme urobiť poriadok. Jednu dôležitú vec ešte dopoje kolega, podpredseda KDH Marián Čaučík. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja chcem ešte doplniť slova pána predsedu o tom hazarde a o našich iniciatívach na reguláciu hazardu, pretože teraz je práve na to ten čas, keď pred očami celého Slovenska vidíme to, čo by som ja nazval divoký západ v porovnaní s inými krajinami Európskej únie, alebo v našom prípade sme viac na východe, divoký východ Európskej únie, čo sa týka neregulácie reklamy na hazard. Každý, kto sleduje majstrovstvá sveta v hokeji, to vidí na vlastné oči. Človek si chce pozrieť zápas Slovenska, fandiť spolu s celou rodinou a čo na ňo vyskakuje sú veľké silné reklamy na hazard. Počas zápasu Slovenska proti Dánsku sme to rátali, bolo v priamom prenose 32 reklamných spotov na hazard a logo stavkovej kancelárie bolo v obraze prakticky stále. Toto nepovažujeme za normálne a presvedčte sa o tom sami. Pozrite si dnes zápas so Švédskom, ktorý bude o 16:20. Všimnite si, koľko tej reklamy tam opäť bude.
A dajme si otázku spoločne, je toto normálne? Toto majú sledovať mladí ľudia alebo aj deti? Pretože vieme, že hazard nie je malá vec. Je to návyková vec, ktorá môže ľudí priviesť do chudoby. Ľudia na Slovensku v roku 2025 prestavkovali v hazarde 26,77 miliardy eur. Opakujem, viac ako 26 miliardy eur dali do hazardu. Zisk pre prevádzkovateľov boli viac ako 1,5 miliardy. My v KDH sa nechceme tváriť, že sa nás to netýka a takisto ako v iných krajinách, kde to majú zregulované a konec koncov aj my nepúšťame v čase do 22. hodiny reklamy na alkohol alebo na cigarety. Prečo máme byť vystavení a najmä deti, mladí ľudia, zraniteľní ľudia majú byť tomuto vystavení. Toto hnevá mnohých ľudí. Rodičov hnevá to tých, ktorí zažili na vlastnej koži vo vlastnej rodine, čo gambling znamená. KDH chce robiť politiku pre ľudí, preto opakovane predkladáme zákon, ktorý obmedzí reklamu na hazard od 6. do 22. hodiny. Takisto opakovane navrhujeme výrazné zvýšenie odvodu z hazardu, čo môže pomôcť aj štátnemu rozpočtu. Sme presvedčení, že šport nemá byť výkladom stavkových kancelárií a hokejový zápas nemá vyzerať ako kasíno v priamom prenose. A niekedy práve presne takýto dojem z toho mám. Politika má stáť na strane rodín, mladých detí a tých, ktorí sú zraniteľní. Ďakujem. Nech sa páči. Chcel som sa teda ešte opýtať v súvislosti s tým hazardom, či predsa nerozlišujete štátny a súkromný, lebo ten štátny momentálne financuje okrem športu, reprezentácie, o ktorej ste pred malou chvíľou hovorili, aj folklórne festivaly, ktoré by inak neboli. A predsa len ten štát asi má trochu iné postavenie v tejto veci ako súkromné stavkové spoločnosti. Je to trochu zložitejšia problematika a aj štátny, aj súkromný hazard my berieme, že sú súčasťou tejto spoločnosti, ale nemôže to byť bezbrehé. Potrebujeme ich regulovať a potrebujeme ich zmysluplne regulovať. Preto aj naša regulácia vychádza napríklad z toho, čo vieme, že funguje aj v iných krajinách. V iných krajinách nemôžu reklamu na hazard robiť influenceri alebo športovci a podobne. Toto sa u nás deje. Nemôže sa to diať v tom čase hlavnom, kde pri obrazovkách sú celé rodiny a podobne. Takže takéto veci my chceme ošetriť a odhľadnúť od toho, či je to štátny alebo súkromný hazard. Áno, aj jeden aj druhý plní aj štátny rozpočet a je to v poriadku, ale sme presvedčení, že tie zisky týchto spoločností, ktoré sú producenti hazardu alebo sprostredkovatelia, majú na to, aby mohli byť viac zdanené za jedno a za druhé, že jednoducho ten vplyv nemôže byť taký bezbrehý. A to viac chráni potom tých zraniteľných. Krátka poznámka, pán redaktor. My dnes napríklad sa bavíme o tom, že či vôbec hazard áno, nie vo vzťahu k reklame, ale ja rád urobím paralelu napríklad s cigaretami alebo s alkoholom. Keď si spomínate ešte, čo si pamätáme v 90. rokoch, tak všetky štadióny, aj futbalové, aj dráhy, aj Formula 1, všetko bolo olepené značkami cigariet. A nikto si nevedel ani predstaviť, ako vôbec to prežijú. A tiež bola argumentácia, nemôžeme vypnúť túto reklamu, pretože nám skrachujú festivály alebo čokoľvek, alebo nebude nič fungovať. Tu ja apelujem a v KDH apelujeme na zdravý rozum. Jednoducho, nikto nehovorí o absolútnom zákaze, o prohibícii ako v Amerike, pretože sa ukázalo, že ani prohibícia nič neriešia, narastla mafia v Amerike. Čiže my nehovoríme o prohibícii hazardu, ale zásadne hovoríme o striktnej regulácii hazardu. Práve rovnako ako teraz nikto už nespochybňuje o tom, ako regulovať predaj alkoholu pod 18 rokov. Nikto nediskutuje o tom, že sa zakazuje do určitej hodiny reklama alkoholu. A všetci vieme prečo, pretože decká sú náchylnejšie. Prečo dneska bavíme sa o zákaze sociálnych sietí? Pretože tie deti sú náchylnejšie na to, sú do formácie. Čiže ak vieme uplatniť pravidlo zdravého rozumu pri cigaretách, a dneska sa o tom nikto ani nebaví, vieme ho upraviť aj pri alkohole a nikto sa o tom dnes ani nebaví. Vieme sa pri mnohých iných explicitných scénach o tom baviť, čo kedy, kde u vysielateľa môže a nemôže byť pustené, tak je pre mňa len odkladanie a zalepovanie si očí, že pri hazarde to neplatí. Osobitne, a to hovorím ešte aj ako advokát z praxe, ak vy vidíte, koľko zničených rodín a osudov ľudských a rozpadnutých rodín a detí, ktoré jednoducho nemajú do konca mesiaca na to, aby ich matka nemohla dať 10, pretože ten otec to prepil, prehajdákal v herniach a podobne. Čiže
My len apelujeme na normálny, zdravý rozum, tak ako sa spoločnosť vedela uzrozumieť pri alkohole, pri cigaretách. Hovoríme, teraz je ten čas, neodkladajte to. Apelujeme aj na tzv. Strany, ktoré sa riadia k hodnotám aj v koalícii. Toto nemôžete odkladať. Ľudia vidia, čo to v praxi robí a neprejde to síto, že jednoducho to živí niečo pozitívne. Pomerujte si externality, pýtajte sa psychológov školských, choďte do terénu, pýtajte sa sudcov, justičných pracovníkov a budú vám hovoriť, čo to v praxi reálne robí. Rovnako ako pri drogách, alkohole a podobne. Čiže my apelujeme len na zdravú reguláciu a o tom sú aj návrhy KDH. Myslím, že sú veľmi oprávnené, rovnako ako pri regulácii hazardu, veľmi rozumné, tam nie je žiadna prohibícia. A rovnako pri sociálnych sieťach, tu dokonca zachytávame hlasy aj z vládnej koalície, že máme aj z externých spoločností, ktoré porovnávajú návrhy, ktoré sú pri sociálnych sieťach, že máme jeden z najkvalitnejších zákonov predložený. A ja som presvedčený, že ak niekde vieme získať podporu aj koaličných poslancov, bude to práve pri zákaze sociálnych sietí. Aj z tohto miesta apelujem na koaličných poslancov, pretože toto je jeden z najkvalitnejších návrhov, ako povedal pán predseda, veľmi správne to povedal, nám ide o obsah, o to riešenie. Netreba ho odkladať, lebo Európska únia ho tlačí pred sebou ako bariéru. Ako pani von der Leyen povedala, že to ide riešiť, ale keď to len začne dnes riešiť voľovo, tak to bude najskôr o 3 roky pri legislatívnom procese. My máme návrh, ktorý je dnes v prvom čítaní. Nejde o žiadnu radikalizované riešenie, majú to aj iné členské štáty. Nie sme prví a nebudeme pionieri v tomto, ale je to jedno z najkvalitnejších legislatívnych riešení, na ktorých sme hrdí v KDH a preto apelujem aj z tohto miesta na vládnu koalíciu. Prečítajte si to, ide o naše deti. Tak ako pri hazarde, takisto aj pri tomto zákone. Ďakujem. Ďakujem, ak nie sú žiadne otázky, tak ďakujeme aj za účasť.